Tak, lopata ako taká je nástroj, ktorý sa vyskytuje väčšinou v miestach, kde sa nachádza hlina, alebo štrk, alebo iné sypké materiály. Lopata nám pomáha, aby sme nemuseli si drať dlane a nechty. Lopata ako taká je drevený nástroj so železným koncom. Málo kedy to býva naopak. Lebo ja som jediný chalan kopáč, čo dokáže kopať aj do zákruty, hej. Ja som jediný, ktorý dokáže robiť aj dokonca tzv. Cirkulačné kopy. Toto vymyslel môj dedo, strašne dávno, momentálne to je náš patent a my z toho bereme tantiemy, každé zabratie vlastne tantiem, ťažko sa to kontroluje, ale o to menej sa vyberie. Drevo ako také je dobrý izolant, čiže nám na ruky nepreniesie chlad, ktorý nosí lopata, železná časť. Keď som robil v anglicky hovoriacich krajinách, volali ma Digger, som strašne rád, nazval som tak aj svojho psíka, volá sa Digger. Najmä sa rád o to opieram, ale je to labilné. Toto je môj nástroj, volá sa krumpáč, v podstate je to odvodené od slova krump. Krump znamená z fínskeho ač. Dokáže byť lopata aj real, to znamená real to real, ako real life, že naozaj, že do reálneho života, keď nemáš lopatu, tak rozprávaj jak po lopate, aby ti rozumeli. Kopem všetko a kúpem zadarmo, keď nemám čo robiť. Keď mám čo robiť, tak mám robotu logicky, nie? Jednoducho lopata nám skytá veľa zábavy do všedných dní.